Nemusíš užiť život plný vzletov a pádov, cyklov hore-dole ako na hojdačke. Že po každom šťastí očakávaš niečo zlé, nejaký pád, nejaké nešťastie. Koľký z nás sa cítia ako v kine a boja sa budúcnosti, pretože ju nemôžu ovládať, majú strach a sú unavení. A toto isté riešili už v 3. storočí pred Kristom. Kto je teda nezdolný? Ten, koho nevyvádza z miery žiadna z vecí, čo nie sú v moci jeho vôle. Epiktetos hovorí, že nemôžeme ovplyvniť vonkajšie okolnosti, ale vnútorné áno. Nemôžeme ovplyvniť, že sused vás bude chcieť vytočiť. Nemôžete ovplyvniť cudzích ľudí vo vašej práci, ani zlé počasie, ale vaše myslenie, reakciu na problém, vnútorné prostredie, aj samozrejme zdravie je vo vašej moci meniť. Zoberme si príklad dvoch ľudí. Dvom ľuďom sa stane presne rovnaká udalosť. Obaja chcú ísť na lyžovačku, ale kvôli, dajme tomu, veľkému sneženiu sú nepriazné cesty a nedostanú sa k lyžiarskému stredisku. Jeden človek sa rozhodne zareagovať frustráciou a hnevom. Premýšľa nad nepríjemnosťami situácie, obviňuje počasie, cestu a cíti sa bezmocný, nadáva a je v strese. A táto negatívna reakcia ovplyvňuje jeho náladu a celkový pohľad na jeho deň. Deň je pokazený. Druhý človek si to uvedomuje, že sú to vonkajšie okolnosti, ktoré sú mimo jeho kontroly. Namiesto toho, aby sa nechal ovládnuť negatívnymi emóciami, rozhodne sa pristúpiť k situácii so stoickým pokojom a príjmačnosťou. Vidí túto udalosť ako príležitosť stráviť čas proste inak. Možno v blízkosti rodiny, možno sa rozhodne iba relaxovať. Ktorý z týchto dvoch ľudí je vám sympatickejší? Kto sa zachová lepšie? Ten, čo sa hnevá na život, na Boha, na počasie a nadávkami prejavuje svoju vnútornú slabosť? Alebo ten, kto vie ovládať svoj uhol pohľadu a zachová svoje vnútorné prostredie v kľude, v pohode, bez toho, aby ovplyvnil svoje vlastné zdravie stresom a ničil aj druhým ľuďom ich deň? Vždy môže prísť niečo, čo vás môže rozladiť, rozčuliť, vždy príde nejaká skúška a bude vchodiť dovtedy, kým ju nezvládneme. Na tom, že kontrastné situácie budú do vášho života chodiť, to už nikdy nič nezmeníte. Ale zmenou vlastných reakcií a vnútorným pokojom si na ne dokážete zmeniť doslova celý život, pretože vám už nebudú vadiť. Mnohých zraní hrôza samotná, ale mnohí dôjdu svojmu osudu, lebo sa ho hrozia. Seneca vlastne len povedal inými slovami, že strach je samoplniace sa proroctvo. Strach je ako nízka vibrácia, ktorá priťahuje do tvojho života všetko, čoho sa bojíš. Keď sa bojíš, si v nízkych vibráciách, si zraniteľný a doslova ako keby odkazuješ vesmíru, že vlastne nie si istý svojimi schopnosťami, svojim odhodlaním. A už dávno existuje jedna veľká pravda. Nebať sa je najlepšia prevencia pred zlými udalosťami. Aká bude väčšina tvojich predstav, také bude aj tvoje zmýšľanie, lebo predstavami sa duša zafarbuje. Lekári v dnešnej dobe presne vedia, ako vďaka rentgenovej snímke povedať a čo povedať o vašom životnom štýli, aké máte zamestnanie a toto isté sa dá povedať aj pre tvoj život a tvoju myseľ. Ako zmýšľaš, aké myšlienky máš, to ti vyfarbuje sa do tvojho života. Každú sekundu na niečo myslíš a každú sekundu ťa tvoje podvedomie počúva. Možno máš rád poriadok a tvoj byt je dokonale uprataný, ale poriadok v hlave si nevieš nastojiť a pritom by si tak chcel. Vo veľa mojich videách hovorím o myšlienkovom magnetizme a o tom, ako potrebujeme aj dni, kedy cieľene meditujeme a zastavujeme naše myšlienky, lebo sa to dá. Aby upadol magnetizmus a ako keby si môžeme opäť nasadiť nové kvety do našej záhrady. A s tou záhradou myslím našu myseľ. A také, ktoré presne chceme. Pretože keď budete budovať určité myšlienky, budete myšlienkovým magnetizmom aj podporovať, aby sa vám vracali do tej vašej mysle. Lebo nie vonkajší svet ťa robí šťastným, ale to, že si ty šťastie svoje pripustíš a vytvoríš si to vo svojej hlave. Pretože to, čo je šťastie pre mňa, nemusí byť pre teba. Pre teba to vôbec, alebo pre teba, alebo pre druhého to nemusí byť vôbec zaujímavé. To znamená, že šťastie je len v našej hlave. Takže treba skutočne selektovať a prijímať a rozmýšľať nad tým, čo ide k nám. A my si to upravíme, my to pochopíme a my to pustíme do našeho vnútra. A to je ten stoický pokoj, stoické rozmýšľanie, že nie každá sprostosť nás vyrve 100-200 a zrazu sme nekontrolovateľní. Priatelia, len pár myšlienok na tento deň. Ja som veľmi rád za odber, like, pozeranie a spolu ideme ďalej. Majte sa pekne, ahojte.